Ďakujem ešte raz, že som sa predstavil tých, ktorí ma nepoznáte, tak som Igor Matovič a som, musím to povedať, že predseda, mám to slovo, ale to som predseda nášho politického hnutia, ktoré sa nazýva Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti. A vlastne prišli sme do parlamentu s týmto hnutím v poslednom volebnom období, čo je vlastne pred 2 rokmi. Naším cieľom bolo trošku niečo iné, ale tiež to súvisí s priamou demokraciou. A to bolo to, že aby sme umožnili kandidovať do parlamentu nezávislým osobnostiam alebo ľuďom, ktorým umožníme, aby naďalej, keď v parlamente budú, aby mohli hlasovať v súlade so svojím svedomím a nemuseli byť iba bábkou v rukách predsedu svojej politickej strany, nemuseli vymieňať svoje vlastné svedomie za predsedovo svedomie a nemuseli byť de facto tak bábkou v rukách nejakých finančných skupín. Samozrejme, ale zároveň aj tá druhá časť, toto je možno priama demokracia, by som povedal, v tej zastupiteľskej časti demokracie alebo výkone svojich práv, čiže sprostredkovať možnosť byť nezávislým poslancom, ale tá druhá časť priamej demokracie je naozaj priamo si vykonávať práva, tak ako aj naša slovenská ústava o tom hovorí, kde teda ľudia by mali mať možnosť a môžu si spravovať veci buď teda prostredníctvom volených zástupcov, čiže poslancov, to hore nad nami ináč akurát rokovacia sála, kde sa prijímajú zákony z Slovenskej republiky. A teda druhá možnosť vykonávať si svoje práva alebo spravovať si vlastne priamo. Toto hovorí ústava, bohužiaľ realita je taká, že politikom sa zapáčilo rozhodovať o veciach a typický slovenský politik je možno taký aj typický európsky a vykazuje vlastnosti také štandardného politika, že ľudia nech prídu odvoliť raz za 4 roky, ale to nám stačí. Potom ďalej už my sme tí, ktorí rozhodujeme a my sme tí, ktorých poverili ľudia vo voľbách, aby sme správovali ich veci a rozhodovali za nich a politikom vôbec nevonia, či sú to praví, ľaví, zelení, modrí, červení, akýkoľvek v slovenskom parlamente. A myslím, okrem nášho hnutia a pár individuálnych iných, im nevonia myšlienka, že by si ľudia mali správovať veci priamo. Preto sme sa rozhodli aj teda dať priestor a využiť peniaze, ktoré dostávame od štátu za náš výsledok, ale keďže my ani nejsme reálne hnutie, ktoré máme štruktúry, tak aj tých peniazí máme relatívne dosť, tak využiť aj na to, aby sme nejakou trošku prispeli na zorganizovanie treba z tohto hnutia, vytvoriť vám takýto priestor, aby ste sa na túto tému tu mohli baviť, aby nám tu zaujímaví ľudia mohli povedať svoje skúsenosti a svoje pohľady. Ale takisto sme sa rozhodli aj využiť financie, ktoré máme za výsledok vo voľbách a príspevok na našu činnosť na to, aby sme zorganizovali to, čo tu bolo spomenuté, tzv. Super referendum. My sme si ten názov nedali, to ako to nám tak už novinári pridali, keď sme odprezentovali, že chceme zorganizovať naozaj hĺbkové referendum, ktoré nebude možno tak, keby som povedal, plávať po povrchu a bude riešiť 3, 4, 5 otázok, ktoré tak najviac zarezonujú medzi ľuďmi, ale že skúsime dať na papier otázky, ktoré trápia rôzne iniciatívy rôznych ľudí na Slovensku a skúsime vlastne práve preto, čo aj hovoril pán prorektor Plus tu pred chvíľkou, že máme nadstavené 50% kvórum a je vlastne veľmi nereálne, aby normálne referendum bolo úspešné. Takže skúsime vlastne vytvoriť platformu, kde bude priestor pre rôzne iniciatívy rôznych ľudí, dať dokopy súbor otázok a vôbec sa tomu nebránime, keď na konci tam bude 20-30 otázok, ktoré ľudí na Slovensku budú trápiť. Otázok, ktoré politici dlhodobo nechcú riešiť, nevedia riešiť a my takýmto spôsobom by sme vlastne chceli v prvom rade odprezentovať pomedzi ľudí, zoznámiť ich s tými otázkami a samozrejme následne získať ich pre tú myšlienku a pokúsiť sa druhýkrát zorganizovať úspešné referendum na Slovensku. Slovensko je v takom trošičku ako kebyže referendovom váku, že reálne referendum naposledy bolo zorganizované pred 3,5 rokmi už približne to je, už 3,5, nie približne presne. A vlastne to, čo sme avizovali, tak to by malo byť teda nasledujúce. Medzičasom sa ale vyskytla iniciatíva tzv. Aliancie za rodinu, ktorá zajtrajším dňom spúšťa veľký zber podpisov a chceli by vlastne zorganizovať referendum spojené s komunálnymi voľbami, ktoré budú
na jeseň, teda Slovenskej republike, a takýmto spôsobom vlastne pokúsiť sa zabezpečiť dostatočnú účasť na referende. To ich referendum bude vlastne taká obdoba chorvátskeho referenda, o ktorom myslím si, že ste teda väčšina ľudí, ktorí tu ste a o túto problematiku zaujímate, oboznámení, čiže bude riešiť skôr teda otázky muža ženy, manželstva muža ženy, registrovaných partnerstiev, adopcií, inak sexuálne orientovanými ľuďmi a podobne. Takže toto referendum zrejme nás prepehne to super referendum, alebo ako niekto povedal mega referendum, ale každopádne my sa v tomto neponáhľame. Skôr my sme stali naozaj cieľ, že chceme zaklopať na každú jednu domácnosť, nechceme si splniť iba tú zákonom predpísanú podmienku 350 000 podpisov, chceme pokúsiť sa oboznámiť všetkých ľudí na Slovensku s týmto referendum a získať maximálny počet teda ľudí už pod samotnú petíciu za zorganizovanie referenda. Čiže to je, čo sa týka toho super referenda. Tom ešte jeden možno taký môj pohľad na referendum a jeho dôležitosť, alebo prečo si myslím, že priama demokracia a referenda majú priestor do budúcna nie iba na Slovensku alebo v Európe, ale naozaj na celom svete. Ja si myslím, že tá situácia je iná. Keď to poviem tak trošku nadnesene alebo odľahčene, jednoducho v čase, kedy sme list do druhého mesta posielali koňom, tak vtedy zrejme bolo správne si vybrať nejakých ľudí a áno, títo nás budú niekde reprezentovať alebo mať nejakého kráľa a spoliehať sa na jeho Bohom danú múdrosť a podriadiť sa vlastne rozhodovaniu takéhoto nejakého jedného reprezentanta alebo nejakej skupiny, ktorá vlastne rozhoduje za nás a my vlastne tých ľudí ani nevidíme, lebo však vlastne čo tam na tom koňovi nepôjdem za ním. Dnes ale žijeme úplne inú dobu. Dnes, keď teraz kdokoľvek z vás napíše myšlienku, za 3 sekundy je v Austrálii a v takejto situácii ľudia si myslím, že úplne normálne začínajú sa o to viac, že im vlastne to technologické možnosti umožňujú zaujímať o veci verejné a považujú v podstate ako za taký nejaký feudálny prežitok, aby o nás rozhodovali ľudia, ktorí si raz za nejaký čas volíme a potom už by sme sa do toho nemali čo starať. A preto ja vidím naozaj veľkú budúcnosť priamej demokracie a v tom, že ľudia si budú priamo rozhodovať o konkrétnych otázkach, konkrétnych problémoch, ktoré ich trápia. A tak ako na Slovensku ešte pred 2 rokmi existoval feudálny prežitok, že poslanci mali poslaneckú imunitu a mohli v podstate beztrestne páchať čokoľvek, tak si myslím, že aj súčasná podoba zastupiteľskej demokracie v úvodzovkách je takisto historický prežitok už dnes. Dnes je nás relatívne málo, je nás tu možno 100, ale myslím si, že jednoducho táto myšlienka práve vzhľadom na rozvoj sociálnych sietí, zdieľania informácií, vymieňania si informácií do budúcna bude tá, ktorá bude rozhodovať o osude ľudí, akéhokoľvek veľkého spoločenstva ľudí a ľudia si budú o veciach rozhodovať priamo. Viem, že to ešte chvíľu potrvá, viem, že ešte tradičné politické strany, tradičné pohľady na politiku, tradiční politici budú ešte chvíľku kopať a metať sa po zemi a byť jedovatý ako chlapec, ktorému zoberie niekto hračku na pieskovisku. Verím tomu, že sa nástupu priamej demokracii tradičné politické strany a tradiční politici neubránia. Takže ešte raz som veľmi rád, že ste dnes sem prišli a užívajte si to ďalej.